Boli na to bude pasovať. Cestou do Chorvátska sme sa zastavili sa najesť. Opýtaj sa ho, akého má najväčšieho chytené. Takže ahojte ľudia, zdravím vás, opäť je tu nové video, tentokrát vás pozdravujem z Chorvátska. Prišli sme si zachytať na jazero Ontario Lake, čo je vlastne vedľa hlavného mesta Zagreb. Táto voda je vlastne dosť frekventovaná, chodí sem strašne veľa tých miestnych rybárov. Ako keď sme prišli na lovné miesto a sme tu precestovali 5,5 hodín a ostali sme šokovaní, keď sme sem dorazili, že vôbec budeme mať nejaké voľné miesto. Tak samozrejme, vždy to najhoršie miesto je voľné. Aj to miesto sme obsadili. Chytáme tu už vlastne druhý deň, ale zatiaľ sa nám nepodarilo chytiť žiadnu jednu rybu. Na tejto vode, čo sa týka chytania a toho spôsobu lovu, čo ma dosť zarazilo aj prekvapilo, že každý proste spombuje a denne naspombujú aj 30-40 kg partiklu, boily sú, proste je to neuveriteľné. Takže budeme sa musieť nejak prispôsobiť aj my, aby sme chytili nejaké tie ryby. Čo sa týka ešte tohto lovu, tak budem používať nástrahy takisto ako vždy od MyLine. Budem používať waftersky, popky po prípade a uvidíme behom týchto pár dní, že ako sa to bude dariť, kde sa bude tá ryba nachádzať, či v stĺpci alebo úplne na dne. Zbierali sme nejaké informácie o tejto vode, takto pred nami je hĺbka zhruba okolo tých 2,5 metra, hĺbšie to vôbec nejde, iba nejak v tom zadnom rohu, ale samozrejme tamto je obsadené, takže budeme musieť chytať túto. Je toto nahadzovačka, žiadny člen alebo zavážacia loďka tu není dovolená, takže sa tu nedá používať nič také, s čím by som tu montáž vedel zaviesť na to lovné miesto. Čisto len nahadzovačka. Budeme nahadzovať vyše 120 až 130 metrov. Údajne čo najďalej treba. Tak uvidíme a s tým spombovaním ešte uvidíme, jak na tom budeme. Či vôbec to budem ja robiť, ale uvidíme, no. Zatiaľ toto bolo všetko, čo som vám chcel povedať a ideme sa pozrieť, jak to tu celé vyzerá.
Tak priatelia, mám tu prvú chorvátsku rybu. Takto na ráno som mal jeden záber, skoro ráno. Rybu som dal na pár minút do prechovávačky, bo každý ešte spal, tak nikoho som nechcel otravovať s tým natáčením. Bol tu aj správca a pýtal som sa, že nemá s tým problém, takže pohode. Ale je tu prvý chorvátsky kapor. Váha je okolo tých 15 kg. Super, dobre, začíname túto výpravu. Jedna vafterská. Takže super. Tak sa hlásim, máme za sebou už 2 dni rybačky, ale zatiaľ sa mi podarilo chytiť, zdolať iba jedného kapríka, ale bol to krásny, okolo tých 15 kg, takže super zatiaľ, ale momentálne dneska celý deň som bol bez kontaktu, žiadna ryba, ale to som niekde počul, že tuto v Chorvátsku, keď človek nezaspombuje poriadne, tak nechytí žiadnu rybu, ale podľa mňa už to je trošku preháňané na tomto jazere, lebo proste máme vedľa seba rybárov, ktorí chytajú na 6 udíc, ale od rána asi možno bez prestávky spombujú non-stop a neviem, či to je dobré pre tú rybu, lebo záber nemali žiadny, ale proste každý naokolo spombuje. Takže neviem, či toto je dobré. Budeme tu ešte dneska jednu noc, zajtra jednu noc, takže 2 dni lovu ešte máme pred sebou. Tak uvidíme a budem sa vám hlásiť postupne, ak sa podarí niečo chytiť. Tak a máme tu brutálnu rybu. Pár hodín pred zotmením prišiel takýto 18,5 kg, sme ho vážili. Na jednu kopku rodilík. Ahojte, dobré ráno vám prajem z Chorvátska. Máme tu posledný deň. Zajtra vlastne už balíme domov a ideme, ťaháme čiaru domov si dať nejakú dobrú teplú polievku, lebo brutálne sa ochladilo. To je proste extrém. Keď sme sem prišli, tak bolo vonku nejakých 27 stupňov. Teraz momentálne mám na seba jednu mikinu a ešte jeden zimný kabát, lebo to sa nedá vydržať. Fúka brutálny vietor a to nás raz dva prefúkne. Čo sa týka tejto výpravy, tak by som vám chcel aj trošku poukazovať montáž, jak som chytal. Nebudem nikomu ako teraz vysvetľovať, ako som chytal na ten ronirik, lebo každý ten ronirik už pozná, takže každý si ho vie aj sám uviazať. Proste chytal som na ten ronirik montáž a klasická helikopterová montáž, ktorú sa dá zakúpiť vlastne celkovo aj od Kordy. Volá sa to, že HeliSafe Dark Matter, takže toto je tá montáž, s ktorou som vedel hádzať až tých 140 metrov bez problémov. Takže nebol s tým žiadny problém, ani sa to nemotalo. Ja osobne na tie ďaleké odchody moc nemusím,
Ja, čo ma poznáte, tak chodím väčšinou na tie rieky, kde si to chodím len 20 metrov od seba a proste tak chytám. Čo sa týka ešte tohto spôsobu lovu, jak som na začiatku spomínal vám aj to, že každý tu spombuje a proste každý hádže tonu boilisu alebo toho partiklu do vody, tak pravdepodobne na tom bude niečo. Totiž, jak som to začal robiť aj ja, tak mi začali prichádzať ryby. Nehovorím, že som ich chytil veľa, ale mal som dvoch kaprov, jedného menšieho, ktorého som hneď pustil, aj ani som ho nenatáčal. Takže, ale takisto pri tom spombovaní Imro chytil krásneho kapríka, takže si myslím, že má to asi nejaký význam. Písal som si s jedným chalanom, s Myškom, cez Facebook a on mi tiež vysvetloval, že on chodí do toho Chorvátska veľmi často, takže povedal, že tu proste, keď chceš mať kapra, tak treba spombovať. Ale asi na tom bude niečo. Čo sa týka ešte nástrahy, zvolil som si Spicy Crab a jednu guličku a waftersku. Skúšam na tri udice z tejto všelijaké kombinácie a na to sa mi podarilo vlastne chytiť aj tieto ryby. Uvidím, čo bude ďalej, ešte dneska máme pred sebou celý deň. Mňa čaká náročný deň, celý deň budem proste spombovať, aby som dosiahol nejaký ten záber. Tak uvidíme, čo sa mi ešte teraz podarí chytiť a dúfam, že neodídem odtiaľto bez nejakej väčšej ryby. Ale takto shodnotím celú výpravu, super, dobrá atmosféra je tu, takže super. Čo sa týka ešte tohto lovu, prečo som sa sem vybral, je to kvôli tomu, že proste na Slovensku tá non-stopka není. O 9. jak nejaký blázon musím vyťahovať udice a ja riskovať už nebudem, že proste to tam nechám, takže radšej som sa vybral do zahraničia a tu vlastne je non-stopka, takže tu sa dá bez problémov chytať. Mám tu rybu!
lisec. Čo čakáme? Čo ti hraje? Ty kokos! Je tam! Ty si tam! Ty kokos! No, tento je krásny. Tento je 6.20. Okay. Posledný deň, ty kokos. Montáž fungovala dobre. Odpadlo všetko. Vyhal kniho a on je zabal. Čo si mi roztrhol podberák, že? Kúpim ti nový! Ty kokoči, hop, sorry. Horvátsko! Posledný večer máme a proste mám tu životnú rybu, ryba cez 26 kg, koľko sme navážili, 26,5 kg, k tomu lisec chorvátsky. Takže šaran, brutálna ryba, kokos. Spicy crab. A je tu! Veľmi sa tešíme. Je to brutálne niečo. Paráda, super. Porvátsko je zima do piči. Je tam. Ďakujem. Tak toto chorvátske video vlastne prišlo ku koncu. Ako môžete vidieť, nachytal som brutálne ryby. Som bol veľmi šťastný, že sa mi podarilo aj prekonať môj osobný rekord. A takéto ryby, takúto rybu som ešte proste ani nevidel. A nie to, že ešte chytil. Tak som veľmi šťastný. Čo sa týka tohto videa, tak to prišlo momentálne ku koncu. Ako môžete vidieť, už som úplne inom bivaku. Nachádzam sa už momentálne na Slovensku. Bohužiaľ, vymazali sa mi nejaké zábery z tejto výpravy, tak som nevedel vlastne dokončiť to celé video tak, jak som chcel. Ale si myslím, že to dôležité tam bolo. A proste mohol som vám ukázať, že ako sme tam žili, ako sme tam chytali tie ryby.
nechytili sme veľa tých rýb, ale tie ryby boli vlastne o to cennejšie a hlavne tá na záver, tá najväčšia. Tú noc sa mi ešte podarilo chytiť dvoch menších kaprov, tak tých som ešte natočil, ale ako hovorím, tie zábery sa mi stratili, takže nevedel som vám to ukázať. Ryby sa pohybovali okolo tých 8, maximálne 10 kg, takže neboli to žiadne extra veľké ryby oproti tomu listovi. Chcel by som vám ešte povedať nejakú novinku, čo mám v pláne, čo sa týka môjho YouTube kanálu. Čoskoro bude na mojom YouTube kanáli členstvo v nejakej symbolickej sume. Není to povinné sa tam pridať, je to úplne dobrovoľné. To členstvo bude mať také výhody, že proste kto si skrátka to členstvo predplatí, tak na webovej stránke www.rybex.sk bude mať 25% zľavu na nákup. A s týmto by som sa vám aj chcel zároveň aj tých poďakovať, že ste sa vrátili na môj YouTube kanál. A každý jeden člen proste, ktorý si zaplatí to členstvo, tak napíše si tam svoj mail, napíše tam, proste sa so mnou skontaktuje, bude mať nejaký kód a pri objednávaní z webshopu alebo priamo na predajni predloží ten kód a tak automaticky má 25% zľavu na kompletný sortiment od Kordy, ale aj takisto na ostatné veci, ktoré si tam nakúpi. Tak dúfam, že vám s týmto vyhoviem nejako a ako vždy hovorím, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.